Začal si dávať svojej partnerke alebo partnerovi viacej lásky a malo to opačný efekt, že sa ako keby začal od teba viacej oddalovať. Takúto situáciu môže ale zapríčiniť trošku viac dôvodov, ako si myslíš. Napríklad sa ten partner alebo partnerka môže takto začať chovať kvôli strachu. Kvôli strachu z toho, že nebude mať dostatok slobody ako keby. Že sa fakt bude cítiť proste ako pod zámkom. Takisto to môže byť zapríčinené aj tým, že nezvláda ten tlak takých emócií, pretože na to nie je naučený. Pretože to možno, že predtým nikdy nezažil. A preto ako keby ani sám alebo sama nevie, že vlastne ako má reagovať. A v takýchto prípadoch je veľmi dobré nezabudnúť na jednu naozaj podstatnú vec. Že to, čo chceme my, to neznamená, že to isté chce aj náš partner. Možno, že my chceme iné prejavy lásky a náš partner úplne niečo iné. A toto je ďalším dôvodom, prečo je tá komunikácia a porozumenie také dôležité.